Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Menujem sa Vektorom v jazyku P5JS. Zatiaľ sme si vytvorili zrychlovače, čiže krúžky, ktoré sa pohybovali, presnejšie pohybovali, vždy to bol jeden krúžok s konštantným zrýchlením alebo s náhodným zrýchlením. V minulej lekcii sme si vytvorili kruh, ktorý sa pohyboval smerom ku pozícii kurzora myši. V dnešnej lekcii si vytvoríme poprvýkrát pole zrýchlovačov a budú sa pohybovať podobne ako v tej spomenutej lekcii smerom na pozíciu myši. V triede zrýchlovač vlastne zmením iba jeden riadok, nastavím tú úvodnú pozíciu nie na stred platna, ale na náhodnú pozíciu. Hlavné zmeny budú v tom druhom zásilkovom súbore, kde budem vytvárať v cykle inštancie tých kruhov. Takže prejdem do editora Visual Studio Code, kde si otvorím priečinok Kód prírody. A tu zmením. Dám zrýchlovač. Môžem tam dať pole. A úvod zmením tiež na úvod pole. Takže potrebujem vytvoriť súbory úvod pole a zrýchlovač pole. Takže najskôr súbor zrýchlovač pole.js. To P musí byť veľké a druhým súborom bude úvod pole. Úvod pole.js. Malo by to byť v poriadku. Začnem s tým úvodom. Takže tento raz si vytvoríme pole tých zrýchlovačov. Takže máme zrýchlovače a na úvod to bude prázdne pole. Vytvoríme globálnu premennú. V setupe už klasicky nastavíme plátno. Ja používam zatiaľ takmer vždy plátno na celú obrazovku, na celé okno prehľadača. Takže window šírka, window výška. Stále som zatiaľ pracoval iba v 2D priestore. Môžem tu nastaviť výplň tých krúžkov. Používam koralovú výplň. A môžem vytvoriť v cykle inštancie tej triedy zrýchlovač. Triedy, ktorú za chvíľu vytvorím. Takže cyklus použijem, dajme tomu 30 tých kružkov. Takže i bude 0, i sa bude meniť až po 30 a bude sa zvyšovať to počítadlo po jednom. Klasický for cyklus. No a ideme vytvárať tie inštancie, takže dáme zrýchlovače index i rovná sa nová inštancia tej triedy zrýchlovač. To by malo byť, myslím, že v setupe všetko.
teraz ideme na funkciu draw, čiže na funkciu, ktorá sa bude volať opakovanie. Tá trieda sa bude volať opäť zrýchlovač, bude s veľkým Z. Tak toto bude. Z pola striedy zrýchlovač vytvoríme pole objektov zrýchlovač. A to pole nazveme zrýchlovače. Tak to je správne. Musím sa trocha viacej sústrediť, takže funkcia draw, to je tá opakovacia funkcia, volá sa automaticky každú snímku a tu budeme aktualizovať všetky zrýchlovače. Takže opäť tu bude to pole a opäť tu musí byť od nuly a môžeme tam dať, keď máme to pole zrýchlovače, dĺžku. Keď náhodou zmeníme túto 30, aby som to nemusel všade meniť, tu sa to zmení automaticky. No a ešte potrebujeme inkrementáciu a telo tej funkcie. Nie, telo toho cyklu. Tak budeme si volať jednotlivé prvky toho pola, jednotlivé objekty zrýchlovač a budem mať metódy aktualizuj, update a budem mať ešte jednu metódu zobraz. Nebude teda použité žiadne ohraničenie. Môžu sa dostať tie kruhy aj mimo plátna. Zobraz. Tak malo by to byť hotovo. A teraz ideme na vytváranie vlastnej triedy zrýchlovač. Bude tu jediná zmena oproti minulé lekcii, už spomenutá úvodná náhodná pozícia. Nerobím funkciu, iba triedu, takže tieto zátvorky tam boli zbytočné. Zátvorky budem potrebovať až teraz v konštruktore. No a tu si naskôr nastavím pozíciu. Takže používam vektor pozícia. Vytvor vektor. A ten vektor bude náhodný. Takže použijeme náhodnú prvú hodnotu, náhodnú x-ovú hodnotu. Bude sa meniť od 0 až po šírku plátna. Šírku plátna nikdy nedosiahne. A druhou hodnotou bude random výška. Tu mi chýba D. Som sa čudoval, prečo to je počiarknuté. Takže pozíciu by sme mali mať určenú. Teraz zrýchlenie, to budú všetko nulové vektory. To znamená, stačí použiť iba funkciu vytvor vektor bez argumentov. Rovnakú funkciu použijem aj pri rýchlosti. Na úvod bude tiež nulová. Môžeme si určiť aj maximálnu rýchlosť. A tú maximálnu rýchlosť nastavíme na, dáme si vyššiu ako minule 15, aby bola aspoň nejaká zmena. Takže konštruktor by mal byť hotový. Teraz ideme metódu update.
Presuniem to vyššie, aby to bolo dobre vidieť. Takže metóda update. Tu si najskôr učíme vektor myši. Pekný názov mej, ale má byť myš. Takže bude to vektor, ktorý bude smerovať na aktuálnu pozíciu myši, pretože máme to v update, takže sa to bude aktualizovať. A tu využijeme stavané premenné. No a chceme získať vektor zrýchlenia, ktorý bude smerovať od pozície príslušného okruhu na pozíciu myši. Takže vektor zrýchlenie. Môžeme použiť metódu priamo na triede vektor, ale ako sme si ukázali minulé lekcie, tak to nemá praktický význam v tomto príklade, pretože zrýchlenie sa aktualizuje pri každom update. Takže nám nemôže vadiť, že by sa zmenila hodnota toho zrýchlenia. Takže chceme použiť metódu odčítania a chcem, aby ten vektor smeroval k pozícii myši, takže musíme začať s vektorom myši. A má smerovať od vektoru pozícia. Takže zrýchlenie máme. Ešte obmedzíme veľkosť toho vektora, nastavíme ho na 0,2. Takže môžeme hneď použiť tú metódu nastav magnitúdu a nastavíme ju na 0,2. Teraz môžeme pridať ten vektor zrýchlenie ku vektoru rýchlosť, aby sme tú rýchlosť zmenili. Takže pridaj zrýchlenie, rýchlosť budeme obmedzovať. Takže použijeme na rýchlosť metódu limit, ktorá nerobí nič, ak tá rýchlosť je v limite. Ak nie je v limite, tak ju obmedzí, nastaví veľkosť magnitúdu toho vektora na 15 v našom prípade. A nakoniec pridáme vektor rýchlosti ku vektoru pozícia. Update by malo byť hotové a už iba metóda zobraz, kde zobrazíme elipsu na pozícii this, pozícia xová zložka, a toto mi urobí vždy, keď použijem tabulátor. Takže this pozícia y, tabulátor nepoužijem a zmením tú šírku na 64. Bude to kruh, takže nemusím sa namáhať písať 64 64. Uložím a môžem ísť live. Uvidím, či som zase neurobil nejaké školácké chyby.
školácké chyby som neurobil, ale toto som nechcel dosiahnuť, ale je to zaujímavý efekt. Ja chcem, aby nebolo vidieť predchádzajúce polohy tých kruhov a ešte som zabudol aj nastaviť farbu toho pozadia, čím mi sa to vlastne premazávalo. Takže potrebujem nastaviť v tom update, nie v update, to mi stačí nastaviť tu vo funkcii draw. Len otázka je teraz, že či to bude stačiť nastaviť hneď na začiatku. Background a farba bude golden rod. Uložím a idem sa na to pozrieť. A už tu mám krdel kruhov, ktoré smerujú k pozícii myši. Vzhľadom k tej veľkej rýchlosti vždy preletia ďalej. Môžem to trocha obmedziť, tak idem nastaviť tú maximálnu rýchlosť na 5. Uložím to a pozriem si to tento raz. A už vidieť viacej to správanie, že to naozaj smeruje k pozícii myši. Môžem si to dať ešte na celú obrazovku a obnoviť. Vždy sa to potom zlukne dokopy. Najkrajšie to býva na začiatku. Myslím, že môžem byť s touto lekciou spokojný, môžem sa v kľude vypariť.